Tak já vás srdečně zdravím, milí posluchači, přátelé. A chtěla bych vám představit bratra z naší církve adventistů 7. dne, Matúše Masarče, a on by vám rád sdělil, povyprávěl zkušenost s Pánem Bohem. Ja vás všetkých zdravím. Tak ja by som chcel povedať jedno svedectvo zo svojho života, ako Boh uzdravil nášho syna. Bolo to cez zimu, bolo to cez prázdniny, o Vianocích, keď mal syn vysokú horúčku, myslím, že to bola chrípka, a mal horúčky okolo 39,6 a už to stále stúpalo, takže cez deň sme mu dali nejaké lieky na zníženie horúčky, tiež sme použili studené zábaly, ale už ako sa blížil večer, tak už pomaly tie lieky chlapec aj odmietal, už ich nechcel ani prijať, takže ostávali nám iba tie zábaly, tak sme sa snažili ho nejako schladiť. Večer okolo už tej 10. už mu vadil aj ten studený ručník, ktorý sme mu prikladali na to čielko, a tak som nevedel, ako ďalej pokračovať, pretože tie teploty stále boli vysoké a vtedy som dostal takú myšlienku, myslím, že to bolo vnuknutie od Ducha Božieho, prečo sa nepomodlíš. Tak som si otvoril Božie slovo, našiel som tam ten príbeh, kedy prišiel Ježiš do Petrovho domu a jeho tchyne ležala s horúčkou, Ježiš sa jej dotkol, tá horúčka hneď ustúpila a ona ich všetkých tam potom obsluhovala. Tak som bol taký povzbudený a teda som sa začal modliť. Najprv som poprosil Ježiša o to, aby ma posilnil vo viere, aby ma očistil od všetkého, čo by mohlo byť prekážkou k tomu vypočutiu tej modlitby. Modlil som sa v autorite a v moci Ježišovho mena, snažil som sa tú horúčku nejak odohnať alebo znížiť, ak by som sa lepšie vyjadril. Po tej modlitbe som zobral teplomer, skúsil som ho zmerať, ale vôbec teplota neklesla. Myslím, že to troška stúplo na nejakých 39,8. Tak som znova prosil Ježiša o to, aby ma posilnil vo viere, aby som mal väčšiu vieru, aby možno ani to nebola prekážka k tomu, aby mohol vypočuť túto prosbu. Modlil som sa znova takisto v tej autorite a v moci mena Ježiš, aby tá horúčka ustúpila, aby bol zdravý. Opäť po modlitbe som zobral teplomer, odmeral som ho a teplota klesla len o pár desatín, možno na nejakých 39,6 alebo proste len trošička. Tak to bolo docela ťažké pre mňa, pretože som nevedel, ako mu vlastne pomôcť a tá teplota bola stále vysoká, tak znova som išiel na kolena, modlil som sa a prosil som Ježiša, aby ma opäť nejak posilnil vo viere, aby zasiahol a aby uzdravil Matúška, aby sa nad nami zmiloval a pomohol nám. Tak som sa znova modlil tretíkrát, takisto tú rovnakú modlitbu. A po tej modlitbe som zobral opäť teplomer, zmeral som ho a tá teplota mu úplne zázračne klesla. To bolo proste okamžite po tej modlitbe, pár sekúnd, ak som mu dal ten teplomer, tak už mal nejakých 36,2 alebo 3. Úžasné. Chvála Bohu. Takže bolo to úžasné vypočutie tej modlitby, ale bol tam aj ten zápas určitý, že som to nemal vzdať hneď po tom prvom neúspechu. Tak dúfam, že to bude povzbudením aj pre ďalších ľudí, ktorí napríklad uvidia toto video, a aby to nevzdávali, ale aby na tých modlitbách ďalej bojovali a Boh určite svoje meno oslávi. Amen. Amen.